Desiatky nových parkovacích miest alebo ovocný sad, z ktorého majú úžitok deti v škole. To je otázka, ktorá zamestnáva ľudí v Kisutskom Novom Meste. Samospráva sa pustila do projektu budovania parkoviska. Má ale stáť na mieste ovocného sadu, ktorý škola dlhé roky využíva na pestovanie ovocia a zeleniny. Kedysi pestovateľské práce, dnes predmet technika. Vyučovanie v sade deti vraj milujú. Niektoré dokonca viac ako informatiku pri počítači. Je tu zhruba 15 ovocných stromov, ktoré sú staré, ale sú to naozaj stromy, ktoré rodia. Minulý školský rok sme odšťavili 500 litrov šťavy. Napierky sme koláče deťom z nich. Deti majú ich aj v jedálni vlastne. Takisto chodievajú za nami spoluobčania, hlavne tí starší, ktorí nemajú tie peniažky, že či si môžu odtrhnúť zo záhrady jablčko. Ovocný sad škola využíva viac ako 50 rokov. Teraz ho chce mesto nahradiť parkoviskom. Samospráva sa s družobným mestom v Poľsku pustila do európskeho projektu, vďaka ktorému sa dostane pomerne lacno k desiatkám nových parkovacích miest. Oni podali projekt ako hlavný partner, my sme s nimi v spolupráci, dohodli sme sa na vzájomnom postavení parkovisku, oni u seba, my u nás. Lenže škola vraj o tomto zámere nevedela. Pozemok je síce mestský, no odkedy škola stojí, mala ho v prenajme. Je to úplne voči deťom otrasné, pretože budú tu mať betónovú plochu. Všade na Slovensku sa ovocné sady zakladajú. V školách, všade sa zakladajú, my ho ideme vyrúbať. Je to vlastne spájanie teórie s praxou. To, čo sa môžu naučiť na hodinách prírodovedy, môžu v praktickej činnosti ukázať alebo dokazovať na záhradách. Formujú aj vzťah mladej generácie k prírode, k pôde, k životnému prostrediu. No z pohľadu riaditeľa to nie je len záchrana stromov. Vybudovanie parkoviska pod oknami školy bude mať aj iný negatívny vplyv. Aby tieto deti dýchali tieto výfukové plyny od 60 alebo 80 aut, ktoré tam budú parkovať, štartovať a odchádzať, myslím si, že to tiež nie je vhodné. Okrem šťavnatých jablok má ovocný sad podľa odborníkov veľký význam aj na vývoj detí. Záhradkárska prax využíva celý rad vedných odborov, ako je botanika, biológia, biochémia, biofyzika, dendrológia, fitoterapia a celá rada ďalších. Rozhodnutie o vzniku parkoviska je vraj už viac menej isté. Čaká sa už len, či projekt schváli aj poľská strana. Ale zároveň sa dohodlo, že sa škole postaví na tom 12-metrovom páse, že sa tam zasadia stromy nové, ktoré by mohli pestovať. Urobí sa tam nejaká zelená kvetinová stena. Stromy sa môžu rúbať len mimo vegetačného obdobia, takže ak projekt schvália, jablone pôjdu k zemi na jeseň. Z Kisúc, Zuzana Lechanová, televízia Markíza.